Priatelia, týždeň 46 je tu, nový týždeň, nová energia. Slniečko nám stále svietí, ale poďme na to. Čo viac si prijať? Díky, táto. Dve polievočky, nech sa páči klasika slepačí vývarnáš a máme pre vás Papa Mia halasle, som zvedavý, ako vám bude chutiť. Kurací stroganov, klasika to veľká, s rážkovou rýžou, čo viac k tomu dodať. Máme tu takýto rezník, šnicel, cez celý tanier z bravčovej panenky, cesnakový, je trošku marinovaný a samozrejme so zemiakovým pyré, kyslé uhorky. To si viac netreba ani želať k tomuto jedlu, to si myslím, že bude jeden z najväčších trhákov klasických. Máme tu naše taglioliny, cestoviny Papa Mia a s pestom zo sušených paradajok, parmezán a trošku bazálky samozrejme, tarohoňa, hovädzie, dusené na pive a na akom, no náš sused nám dodal tmavý šariš, takže máme takúto krásnu kolaboráciu s nimi. No a pre vás všetkých vege tu máme samozrejme takéto sezónne, krásne risotko s pečenou tekvicou, nakladanou tekvicou, parmezán a rozmarínový olej. Niečo sladké, ako vždy, šulance s vlaským orechom, máme také pomarančové ragu, sme si spravili trošku mety, aj navrch ešte orechy a to je všetko. Ja vám prajem krásny týždeň a nezabúdajte na to sa usmievať.